Ako prvá žena na svete som vlastne skočila Double Backside Rodeo 900. To vlastne žiadna žena ešte doteraz nerobí a frontside sa to začala v podstate taká éra, kedy tie baby začali robiť dvojité salta a double corky. Takže asi týmito dvoma trikmi som sa tak dostala do sveta. A nás zaujal aj klip, ktorý pre Klaudiu nakrútil a zrežíroval talentovaný Martin Bernard. Krásne spojenie vlastne aj Liptova, alebo takej našej kultúry so snowboardingom. A toto je aj jedna z vecí, ktorá ma na snowboardingu baví, že nie je to len o pretekaní sa, ale dokážeš byť kreatívny. A ja sa hrozne teším, veľmi sa teším z toho videjka, mám z toho veľkú radosť, ako som posilovala s prasiatkom, alebo mala kondičného trénera ako psa a jazdila na koni, takže bolo to pestré.